Ahojte, vítam vás v novej sezóne 2026. Tentokrát z miestneho štrkoviska. Na nejakých výpravách už som bol aj predtým, ale bohužiaľ buď neúspešne, alebo som to netočil. Toto je taká prvá dlhšia výprava. No, bol som síce na jednej 5-dňovej, ale tam som mal 2 malých kapríkov. To som ani netočil. No a teraz vás vítam z miestneho štrkoviska. Som na tomto štrkovisku prvýkrát. No a na čo to ďalej obkecávať, keď si môžete pozrieť celé video a potom si dáme niečo na záver. V stredu večer som prišiel k vode, Damian už tu bol, mal rozložený bývak, všetko, on tu bol od útorka. No a pokiaľ som to všetko porozkladal, som myslel, že sa ani na vodu nedostanem, ale tak ešte som to tam vyviezol na 3 hodinky. No a prišiel taký jeden nasaďačik. Tak, pod beráku mám svoju prvú rybku z tejto nádhernej vody. Je to taký, nie je to taký kaprík okolo 5 kg. 5 kiláč, zobral si jednu 20-ku balánskú morušu. Teraz si ho ukážeme. Krásny šupinač. Nádherná rybka. Následne štvrtok. Rybky jak tak začali spolupracovať. Podarilo sa mi tam uloviť 3 rybky. Najväčšia mala nejakých 9,5 kg plus minus. Takže takto pomaličky išiel štvrtok. Damian mal, čo ste mohli vidieť, alebo budete vidieť na ten môj prúd, takú 13,5 alebo dačo také. Keď sa nemýlim, to uvidíte vo videu. Tak idem si položiť prvý prútik, keďže je už 6 hodín. Otočím sa. Ono tu jak si trošku cúvnem, toto je vlastne pravý prúd. Tu keď si trošku cúvnem, je taká veľká hrana, kde mi to spadne do takého mäkkého bladka a hneď tu pred ňou, keby idem vidíte tú hranu, a keby tu idem o nejakých 15 metrov ďalej, tak tam mám ďalšiu hranu a presne to ja chytám v prostredí, keby. Som vám to ukázal. Keď ste ovali v obraze, čo myslím, tu presne mi to padá. Tu chytám niekde pod hranou, plus minus. No. Pôjdem trošku dopredu. A vidíte, tu mi to trošku tak stúpne a už tu ide hore maličky. Za chvíľočku by som mal byť nad tým skokom, alebo jak to nazvať, nad tou hranou. Tu sa mi tu dvihne do 2,5 do 4. Takže ako celkom zaujímavé miesto. Ja sa otočím opäť. Vlastne idem položiť tento prúd.
Tu mám Robin Red Chili s citrusovou popkou. 20 s 12. Dobre. Trošku sa vytočím. Neviem, asi je to rozpúska, sa mi zdá. Ten Robin Red Chili. Mám to pomiešané, takže neviem presne povedať, že čo to je zač. No, tu na niekde to položím. Vidno tu aj niečo na dne. Takže a hop. Tak, do takého jemného blatka. Tu na z vedra. Tu mám tiež Robin Red Chili. A priamo na montáž. Hop, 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 hop. Dobre. Tento prútik mám vyriešený a idem vyviesť ďalší. To vám taktiež ukážem. No a som na druhom mieste, kde pokladám. Je to proste také... Nie je tu nič také výrazné. Je tu proste iba bahno. Z tejto strany je taká jemná hranka, aj z tejto. A vlastne včera prišiel aj z tohto prúta záber. Takto. Takto. Treba si tam zatrúhnuť nadväzec. Tak. Dobre. Išiel som už veľmi preč, išiel. Potrebujem sa vrátiť trošku dozadu. Takto. A ešte trošku viac. Tu idem dávať balánskú morušu. Táto veľký výkon som dal. Ale trošku poviem dopredu. A budem na mieste. Činu. Takto, tu na. Presne, to je také blatko, fakt, že dosť pekné. Hop, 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 hop. Bum, pridvihnem, položím. A do toho blatka taktiež iba po 5 guličiek. Žiadne extrémne krmenie. Hop, hop, hop. Tak možno ich bolo 7-8. Takto. No a mám druhý prútik vyriešený. Myslím si, že dobre. Je tak dneska pod mrakom a tak bude celý deň. Ku večeru síce má pršať, ale to absolútne nevadí. To absolútne nevadí. Je tu taká zmena po tých teplých dňoch. Ochladenie hlavne. No a uvidíme, čo to spraví s rybkou. Extrémne klesol tlak, ale má stúpnuť zajtra. Zajtra je piatok, dneska je štvrtok, áno, zajtra je piatok, zajtra má stúpnuť už, alebo stúpať, lepšie povedané. Pomaličky, vidíte, tu je hrana hneď. Takže teším sa celkom na to. Prišiel som už včera som nič netočil, až toho jedného kapra, čo som mal. Lebo prišiel som už večer, potreboval som to rýchlo porozkladať, bratrane sú bol už od útorka. No a tak. Ja som tu od stredy, o deň neskôr som prišiel, za to ostanem dlhšie. On ide v pondelok domov a ja idem až niekedy vo štvrtok. Dúfam, že si neprejem po druhej šnure. Nemám GPS-ko dajaké. Dobre, je to celkom. Takže tak ľudia. Ideme na to. Dúfam, že čo skoro niečo pipne. No, takže Paťo išiel na návštevu ku kamarátovi, odnes mu sladké. A ja si spinkám. A myslím si, že on si tu nastavuje udicu, alebo neviem čo. Vyjdem vonku z bivaku. A Paťo má jazdu, no a dopadlo to tak dajak. Ja už som 3 dní nemal záber, no a Paťo tu prišiel včera večera a Pripájam sa k pozdravom. druhý záber. Druhý už. No, druhý záber. Druhý, ne? Druhý záber z toho miesta. Tá istá nástraha. Čo som tam dával? Morušu, balánsku.
Z druhej strany nemá ani šupinu. No, krásne. Krasota. Mám tu ďalšiu rybku. Neviem, či niečo vidíte, lebo som si nestihol dať GoPročku, mám ju iba v ústach. Je to krásny kavor. Musím si culnúť až. Krásna rybka. Musím si culnúť. Hop. No poďme aj. Oh, aj môj. Rýchly proces. Jo, je tam. Ospravedlňujem sa za kvalitu, ale nestihol som v tom zhone, takže jo, je tam. Tak, mám tu takého malinkého kaprika na jednu balánsku s tigračikom. Tak, taká rýchla fotka, videjko a idem ho pustiť. Tak a mám tu opäť ďalší záber. Tak som zvedavý, čo tam bude. Tentokrát na ľavý prúd. Keď tam niečo je, tak vyzerá, že rybka ide ku mne. Tak sám som zvedavý. Opäť jazda. Neviem, či som to spomínal. Ale cíti tam niečo. Sem tam, že kopne. Tento prúd som si odrezal, ale spojil som naspäť šnúru. Všetko. Tak, jak to má byť. A vlastne som ho zaviezol naspäť. A odťahol to celkom pekne doľava. No, som nad ním. Tak uvidíme. Vyzerá to dobre. Napaď môj zlatý. Takto. Teraz nás plávi, dúfam, že ku nemu. A ho podoberem. A je môj. Jo. Yes. Konečne. Je tu krajšia rybka. Aj s olovom. Tak, pol hodinku pred koncom lovu. Tu mám v podložke krásnu rybku s váhou 9,5 kg. Zabral na jednu samotnú 20. Morušu balánsku. Krásne kormidlo, mohli ste vidieť na GoPročke. Celú zdolávačku. Jo. A následne piatok. Od rána, jak som to tam vyviezol, začal Armagedon. Spravil som za deň 11 záberov, z toho 9 ryb som mal zdolaných, alebo 8. No a boli to všetko krásne rybky. Chytil som tam 2 ryby s váhou cez 13 kg. Jednu rybu niečo okolo 12. Mal som tam aj nejakú 11. No a čerešničkou na torte bola rybka s váhou 14,80 alebo niečo také. Jazdili mi obidve pruty. Ryba stále ide. A idem po ňu. Stále ide. Chuj. Pipla mi vlastne ľavá udica párkrát. Tak som vyšiel vonku, išiel som dnu, pozrel som asi tak 10 reelsiek na Instagrame a v tom taká jazda na druhu, až neskutočné. Ste mohli vidieť, brutálne ťaha. Tak sám som zvedavý, čo tam bude.
Zapnem si sonár. Dúfam, že nebude v nejakej prekážke, lebo chytám tak, vlastne by nemal byť, lebo chytám v takom jednom potopenom strome, čo ho je vidno až pri hladine. Ale foka kvalitne. Čo si budeme. Tak, teraz ho vypumpujem a podoberem. Dúfam, že to bude také ľahké, hovorím. Ale nebude asi. A bude. Mám ho. A je môj. Opäť tá jedna balánska mi ide. No, taký 7 kg možno. Tak. Krásna rybka. Nie. Takto. Jak to tu máš, kamarát? Ale jazdu si spravil krásnu. To sa musí uznať. Tak a mám tu ďalšiu rybku. Opäť na jednu balánskú morušu. Je to tento taký 5-6 kilový kaprik. Na ďalšej som mal tiež záber. To mi ju Damian vyťahol z brehu, ale nič tam nebolo. No a idem ju vyviesť, krasavca pustiť, nech si plave a nech pošle nejakú miestnu mambu. Ahoj. Potešiť. Teraz prestal a ide ďalej. Dobre, idem poňho. Akurát si robíme jesť a netrvalo to ani dlho, nejakú polhoďku, odkedy prišiel. Potom, čo som vám ukazoval, čo som chytil, tak po pol hodinke ďalší z toho istého prúta mi tam asi nabehla rybka. Tak idem po neho. No teraz pomedzi šnúry v tom vetre, to je radosť. Už mám šokač. Poď. Čo to bude, až to bude. Vyzerá to celkom dobre. To je silná ryba. Musím ísť za ňou. Takto iba sa pomaličky pohýňať. Brutálne silná rybka. No. Čo to bude? Pekná ryba, veľmi pekná ryba. Opäť taká tá sorta, keď to má už tak 6-7 kg, ja si to zoberiem na fotku. Nehovorím, keby som na súkromáku, tak to je iné, ale na zväzovej vode, no, na... Opa! Pána, šatuje. Chlapci a dievčatá, rybári, rybárky. Toto je ryba ďaleko cez 10, podľa mňa. No, nie ďaleko, možno tak 11-12, ale... Jo! Tak, mám tu konečne krásnu rybku. Rybka s váhou 12,70 niečo. Brutálna jazda s doľavačkou, ťahou má až úplne až vo v tom vetre. No a tu je výsledok. 1,2 cinka balánska moruša. Opäť, už sa opakujem, ale šmakuje im. Brutál. Jo. Krásna rybka. Tak, dostal som po cca pol hodinke ďalší záber. A bol to taký jemný padák, prišpanovalo. Sekol som to, bolo to v prekážke, išiel som po to. A myslel som si, že to bude pleskač, úprimne, lebo zo začiatku to išlo ľahko, potom sa Dajík dal do prekážky. Vlastne bol v 3 prekážkach. Bohužiaľ to nemám natočené, lebo ani GoPročku som si nezobral, lebo som tam myslel, že tam už nič nebude. No a nakoniec sa na mňa vynorilo takéto zvieratko s váhou 13,1014, alebo jak to mal? 14, ne? 10,14, či 13. 13,14.
Krásna rybka, zdravá, bojovná, opäť sa budem opakovať, balánska moruša, 20. Je tam, pomaličky s veľkosťou ideme hore. Dneska 3. rybka, jeden záber nepremenený, takže začína to byť celkom good. Jo! No, som zvedavý, že čo bude zač. Musím sa vytočiť. Pôjdem mu naproti. Už som docela blízko pri brehu, čo nie som veľmi šťastný. A teraz už som veľmi blízko pri brehu, priatelia. Toto sa mi prestáva páčiť. Tu ma ešte žiadna ryba neodtiahla, čo som zatiaľ tu. A to fakt som bojovné ryby. Ten sa drží v kúse, ešte nie plával. Aha, lisca som tu ešte nemal. No poď kamarát, opa, a to je pekná ryba. Ďalšia kraska. Fúha, no nič, ja si ho musím dať do člna čím skôr, aby ma neodfúklo, že som dostať avíz, ale ďalšia, priatelia, to je ďalšia ryba cez 10 kg minimálne, cez 12. Čo si lázon? Čo sa tu deje práve? Tak, priťahnem si trošku motor. Nech viem ho aj pustiť. No, tak jak si to pomohol? Takto. Dobre. Tak ty by si sa nevypol ani keby čo bolo. Tak, čo ste mohli vidieť, tu 13,14 kapra. 5 minút na to, brutálna jazda, akurát som si sadol dnu, že sa idem ohrieť. Brutálna jazda, cievka bola tak trošku priškrtenejšia a bola povolená. Udicu mi zobral, no aj vystrelil jak luk. Na člne sa zachytila, tak som skočil iba po nej, tak oblečený, bez prsačiek. Som hneď sadol do člna, išiel som po ňu. Bojoval brutálne a je tu zatiaľ naša najväčšia ryba výpravy. 13,86? Nie, 89, to je 86. 13,89. Krásny lisec s krásnym hrbom a krásne divoký. Toto, čo so mnou on robil na vode. Masaker, ja som ho zdolal. Tak ho 150 metrov ďalej ide, bolo položené. Ešte raz si ho ukážeme. Jo, je tam. Ja mám tu ďalšiu rybku. Ťahá si kvalitne. Tak idem po ňom. Hop. Dám si kapucňu, nech nefúka mi do uší. Teraz akurát sme sa rozprávali s Damianom, že už nejak dlho nebol záber, že čo sa stalo, a v tomto piplo. Tak po takej krátkej pauze od záberov vystrelila moja pravá udica. Išiel som tam, rybu som zazdolal až dať kokšov bakši. Damian v tom vyšiel na vodu, tiež mal záber, nemáme ďaleko pruty od seba, takže nám tam nabehlo nejaké hejno. No a toto je jeden z nich s váhou 8,88. Takže odteraz je to šťastné číslo. A idem ho pustiť, krasavca. Nech si pláve, bež. Ahoj. Ide? Ide. No, tak ľudia, Damian má konečne záber. Krásna jazda. A ideme po rybku.
Hej, ale natočím to jak Čo? Tak počkej, tak si to nastane, že ťa bolo vidno. Vidno ťa? Dobre. No ale zimno je, Panie Bože. Riadne zimno. Á, to je to... Či nejde dosť ku stromu. Hádam nie. No, a už sme nad rybkou. Ľudia. Okay. Ne, moje šnure. Dobre. Mám ho? Počkaj. Dobre, počkaj, otočíme tvoj šnúr. Počkaj, pojedz k motore. Iba tak zlandita. Dobre. V tomto momente to mám. Počkaj, to iba tak je. Jak? Takto. Díky, Janičku. Ahoj. Dobrá bombokla. Chlapče, Toto je dielo. toto je čo? Tam je. Ty vole. Ďuďo, kúpeme sa? To asi sa kúpeme. Takže čaute, hlasím sa vám aj ja. Svojím tretím záberom. Prvý bol odtrhnutý. Jednu rybu som vyťahol na paťovú udicu. Tu budete vidieť. A jeden taký menší, možno 2-kilový kaprík. No a teraz mi pipol tento môj osobák z Krásnej v podstate. Takže si ho ukážeme. Brutál more. 15,5 kg čistej váhy. Brutálna ryba. A v tomto počasí som to vôbec nečakal. Tu ďalší záber. Tentokrát z ľavej udice, z ľavého prutu. A kde sa mi toto zachytilo, to mi pán Boh nevie. Ide asi zrejme ku mne. Takto. Alebo sa otočil, neviem. Asi ku mne ide. Tak to vyzerá. Keď tam ešte bude, no. Poušťam. Ale hádam, hej. Musím do kapucne opäť, lebo zima je neskutočná. Dúfam, že neišiel ku tým stromom. Otrhlo? Nie, povolilo. Otrhlo. Či neotrhlo? Čo sa stalo? Neviem. Čo sa stalo? Teraz. Povolilo od nejakého stromu. Čo? Strom mám inde označený, že je. Sranda. Strom mám označený o zo pár metrov ďalej. A tu musí byť tým pádom ďalší. Opäť je tam niečo. Silu to má.
na rozdávanie. Aj s olovom. Pekná ryba. Ľudia, ďalšia krásna ryba. Oj. Škoda by bolo o ňu prísť. Poviem takto, úprimne. A je môj. Ale ľudia, toto je pekná ryba. Toto je veľmi pekná ryba. Fúha. Poď sem. Ďalšia. Bomba. Čo si blázon? To čo sa dneska deje? Ľudia, to je ryba z kategórie. Nebudem predbiehať, ale aj 13 a vyššie. Ďalšia taká bomba po tej Damianovej 15-ke. Môžem si to tam rovno položiť. Tak, asi pol hodinku od Damianovej 15,5 sa ozval môj ľavý prúd. Pekná zdolavačka a na konci tento maco so zváhou 14,86. Toto, čo my tu dneska zažívame, to je sen. Jo, pozrite sa na to brucho. Brutál. Že rybka sa pohla, ale nebolo tomu tak. V sobotu celý deň to bolo také, že po forme násaďákov sem tam nejaký pipol, ale večer, jak sa už stmievalo, prišiel jemný záber z ľavého prutu. No a na konci rybka s váhou 15,07. Nádherný lisec s veľkými šupinami, neskutočnú radosť mi spravil. A mám tu dneska prvý záber na pravú udičku. Bol to taký prudký, ale že fakt veľmi prudký padák. Teraz kapor išiel do jazdy, keď to bude kapor. Predpokladám, že to bude, no ale išiel pekne do jazdy. Už potom, jak som ho prišpanoval, pokiaľ som si obliekol prsačky. Takže vyzerá to zaujímavo celkom, čo si budeme. Idem pozrieť tam, čo tam bude. A tam som mal, tuším, panačika, jednu 16 morušu a jednu 12 tiež morušu popku. Takže takého pekného panačika som urobil z toho. Takže, ako hovorím, som zvedavý. No, ťaha vždy. Poviem pomaličky idem. Cez niečo asi drhnem, tak to vyzerá. Povolilo? Povolilo? Zas povolilo? Na čo tu je vo vode?
Dobre, povolil aj toto. Vidíte, čo som vám hovoril o tých prekážkach? To je presne názorná ukážka toho, že to iba tá šnúra streda spomedzi tých prekážok. Odpínkáva sa iba a vy máte infarktové stavy, hej? Čo si budeme hovoriť? Opa. Taká naštartovaná rybka. No, dobrý padák dal. Exkluzívny. Taká čudná ryba. Ale za to pekná. Pekná rybka. Priatelia, opäť ďalšia krásna rybka. No poď hore. Poď, kamarát. Není vôbec malý. Čo si budeme? Taký okolo tých 10 určite. Štartoval. No poď. Jo. Krásny kapor. Aha. Taký kolo 10 určite. Počkaj, kamoš ti vyberem. Počkaj, ti iba chcem vybrať hačí, kamoš. Toto oni majú radi v tých podberákoch. Toto oni môžu. Nemal šancu. Bratranec. Musím ísť na breh. Ja nemusím ísť na breh. Mám tu nejakú morušu. Idem na breh a potom to zaveziem. Lebo nemám tu momentálne kombináciu. Ale teoreticky, keď to bude dobré. Ten BD popraskané. To už je nadpis, aj toto, čo tu vymýšľam, idem na breh. Kapras si, ja idem popri čelne v pohode. Tak idem na to. No, tak mám tu ďalšiu krásnu rybku v podložke. S váhou niečo pod 12 kg. Krásny šupináčik. Zobral si jednu 16 morušu s jednou 12 popkou. Taktiež morušov a je to krásna rybka. Bojovník. Dobre. Bojovník dal taký padák brutálny, že koniec zišiel z prekážky, takže by to iba tam streľalo a nakoniec skončil vo sieťke a podložke, takže ďakujem, kamo, spravil si mi radosť a plaveš tam, kde patrí. Tak, mám tu záber na pravý či na ľavý? Na ľavý prúd. Prv taký prudký padák, potom jazda. Je tam tá jedna balanska. Akurát pred zotmením. Ešte typujem, že takých 10-15 minút bude vidno. Tak to akurát položím, vrátim sa na breh. Pomaly vyprazňuje. Takže je to dobré, lebo tam sedel rybár, tam ešte sedí síce rybár, ale ten prúd je od neho ďalej. Stama sa to tiež vypraznilo celkom, takže už bude to dobré. Rybka sa rozbehne, ešte zajtra síce bude nedeľa. Počítam, že prídu rybári, ale zas na druhej strane má pršať, má fúkať, takže si ani nemyslím, že prídu nejak veľa ich. Že ich príde nejak veľa, takže sám som zvedavý, čo to vlastne tu zajtra bude. Má celkom silný dážď pršať od rána. Dobre, bol v jednej prekážke, teraz je v ďalšej prekážke, vystrelilo to a ide doľava. Ako typicky cez tie prekážky mi drhol. A už som na šokovke a môže začať. Dúfam, že pekný súboj. Kopance nejaké tam dáva. Výpady. Opa. Pekná ryba. Pekný lisec. Ľudia. Toto není škaredý lisec. A už je aj môj. Haha. Ty pána. Ty kokso.
Na tej strane je aký krásny. Fú, táto to je pekná ryba, ľudia. Jo, nie je krúca, kamarát, no idem ho dopnúť. Tak, tesne pred zotmením prišiel taký nesmelý záber, ako hovorím. Padák, padák, potom to išlo do jazdy, opäť to bolo v niečom, som to nadvihol, vyšlo to stamať a na konci kapor s váhou 15,07. Jo, krásny lisec, krásne šupiny má, brutálna rybka, veľmi ma potešil, jo, krásne, jo, ryba cez 15 je tam, bum! No a večer pred vyťahnutím prútov, opäť ten istý prút, no a opäť taký jemný záber a na konci rybka s váhou 15,62. Je tam. Tak idem po ňoho. No. Padák spustil. Klasika. Zatiaľ si ešte rýchlo prichystám podberák. Pre istotu. Nemusí to byť pleskač. Môže to byť aj niečo krajšie. Hej! Pre istotu si ani nesadám, lebo je mokrý čln, začalo pršať, jak šalené. Začalo krásne pršať. Čo si budeme? Takto si to podopriem a idem. A dúfam, že tam niečo bude. Ale ja si myslím, že tam bude buď bleskač, no myslím si, že tam bude bleskač. Musím to spomaliť trošku. Kde ide? Doľava? Lebo doprava išiel. Kde on vlastne išiel? Dobre. On išiel doprava. Aha. Ľudia, to tam je cítiť aj váha. Vyzerá to byť, že tu je kapor. A sadiačí malinký. Malinkatý. Tak. Asi môj chlapče. Tak. O. Taký 6-7 kg, ale neťahám ho na breh. Iba si natočím rýchlu storku a to je celé. Ďalšia krásna rybka v podberáčiku. Ale musím ho dať do člnu, aby som ho odopol. Nie je až taký malý. Je malinký. Nebudem ho ťahnuť zbytočne na breh. Nešaj sa, kamaráde. No, stačí. Prestaň. Krásne chytený za bok. Tak, ešte rýchlo si odsvaknem
tu na podložka. Ide. No, možno 5 minút na to. Hneď ďalší záber. Tento prudký padák. Jasík 20-40. Ja som to tam ešte položil. Čo budem tú pol hodinku čakať s vyťahnutým prutom. No a oplatilo sa. Hovorím 5 minút na to záber. A ťahá, lebo cítim, že ťahá, španuje. Není to len tak. A celkom prudký padák bol. Tá buď nabehla jedna sorta, alebo neviem. A ešte i tak mám nejakých, hovorím, 20 minút do konca, takže to tam ešte položím na tých 20 minút. Pre istotu. Pre istotu, lebo na brehu nič nechytím. Maximálne potkaný, ktorých tu je habadej. Je tu dosť potkanov. Ja som zakopol jedného potkanov, ja som sa zľakol, som skoro vyskočil z kože. Šnúra ešte ide a tak. A už som na šokáči. Alebo je to iba zavadené. Zavadené a tu je šokač, dobre. Opa. Bude ryba zavadená. Ľudia, zavadená bola, dobre, ale povolil. Dobre, už dole mám rybu. Opa. Toto je silná ryba. Toto je silná ryba, ľudia. Toto, hej. Opa. Pane Bože, však to je obluda. Ty kokso. Priatelia, toto je ryba snov. Fúha. Toto je obluda. Toto vám môžem povedať. Ďalšia, tipujem, že ryba okolo. Fú, nedokážem si tipnúť. Nedokážem. To je žena dajaký nadväzec, čo som tu mal pohodený, ani neviem s jakou guľou. A tento kapor je môj. Ty kokso, čo sa tu dneska deje? Ľudia, Pane Bože, však to je ešte väčšia ryba, jak bola. Predtým tipujem. Čo si blázon? Vypololovo, chvala Bohu, všetko. Systémy, neviem čo. Tak, asi 20 minút pred koncom lovu sa prišiel na breh pozrieť môj už tento nový osobák, hej, prvýkrát som tu, ale nový osobák. S váhou 15,63. 62. 62. Presne 62. No, asi ho ukážeme. Jo. Nádherná rybka. Záber opäť o ničom, ale na konci je tento tanker vypasený opäť na jednu dvacinku morušu, balánsku. Jo, dneska druhá ryba cez 15. Je to tam. Bol to pre mňa fakt nezabudnutelný zažitok, lebo dve krásne ryby hneď po sebe do späti 2-3 hodín. Ale boli to nádherné ryby, mladé ryby, ako fakt, ja nehovorím, že mladé ryby, bo možno boli staré, ale proste o dobrej kondícii, všetko, nádherné šupiny, to prajem každému, takú rybku si chytiť. Následne nedeľa, pondelok, utorok bol taký opäť vo forme nasaďákov, že nepodarilo sa mi chytiť tú veľkú rybu, keďže bola zmena počasia, začalo extrémne fúkať, do toho dážď, klesla teplota, tlak jedno s druhým. Proste bol to pre rybu šok. No a tak som snažil sa ju vyhľadávať.
trošku som to začal meniť, ale tak nedarilo sa. Ale včera večer, to bol posledný večer, sa to zlomilo. Prišiel kamarát Peťo, on mal včera narodeniny, no a prišiel jemný záber. Ani GoPročku som nebral, ani nič, iba som mal pri sebe telefón. Tak Peťo ma natáčal, to budete vidieť. No a na konci rybka s váhou 19,5 kg. No, tak Damian má záber. Akurát som si dal puding, ktorý má tu. Pridaj. Takže po celom dni záber konečne, lebo sme mali dneska takých 2 nasaďačikov. A konečne je to tam. Bol to taký, išiel prv do jazdy, potom išiel do prudkého padáku a potom už ťahal pekne. Takže uvidíme, čo tam bude. Ako hovorím, po celom dni záber konečne. Tu hej, u nás bez vetre je, tam sa ani listok nepohne. Minieš na vodu, konec. Dobre ryba. Konečne šupinač. No fakt, ty si ešte špinača nemal. Fúka nás head. Počkaj, musím ukorigovať. Cúvnem. Teraz piatočka. A položím na chvíľku ten puding. Dobre, teraz ho nadvihni a ho šupnem tam, uvidíš, jak nás pekne splaví. Počkaj. Ani nebude vedieť, kedy a je tu. Pekná ryba. Dobrá rybka. Ty kokšo. Pekný. Počkaj. To je ďalšia ryba, podľa mňa cez 15. Dobre, dáš podložku. Takže čaute. Pred chvíľou ste mohli vidieť zdolavačku. Dnes celkom slabý deň. Toto je tretí záber náš. Paťo mal jednu rybu, ja som mal teraz druhého kapra. Prvé ryby boli také menšie. No je 6:30 a ozval sa stredný prúd. A tam naša najväčšia ryba vypraví zatiaľ, ešte nie koniec. No a je to tento brutálny šupík, môj prvý šupík tejto výpravy, inak doteraz som ťahal listcov iba. Takže sa poďme ukázať 16,5 kg. Krásna ryba, zdravá, čistý pisk. Brutálna túto vodu. Tanker. Ďakujem. Mám tu ďalší záber. Prudký padák, jazda. Taký nejaký záber. Tam niečo. A ide pekne. Tak, prinosí plyn. A ide v kuse. Dneska to je prvý záber, je pondelok, Damian ide preč, okolo 11. môže byť teraz nejak 8:30, takže vlastne, že on odíde, toto tu všetko sa mi uvoľní, celý ten priestor.
No a zajtra by to mohlo celkom jazdiť, alebo už po obede. Takže uvidíme. Som zvedavý, aká rybka tam bude, lebo väčšinou, keď taký záber bol, že hneď padák a potom išlo do jazdy, takže to bola krajšia ryba. Tak som sám zvedavý, čo tam bude. Je to ľavý prúd, takže tak. Dobre, už som na šokači. Celkom pekne prišiel. Aha. Malinký nasaďáčik. Napad tu kamarát. Kde tam ideš? Celkom pekne fúka dneska. Pekný. Sice malinký, ale krásny. No, tak čo ty môj zlatý krásny? Zobral si morušu? Moruša dipovaná, 20, tentokrát. Tak, držíme si ho aspoň takto. Krásna rybka. No bež. A idem si to položiť. Je na udici. To obrovská ryba. Niečo neskutočné, čo máme teraz na udici. Neskutočná ryba, ľudia. Môžeš natáčať kľudne. Ja ho aj podoberem s jednou rukou. Ale ľudia, toto je ryba snov. Ľudia, predposledný deň alebo posledný večer na tomto krásnom štorkovisku sa vyplatil. Mám tu kapra s váhou 19,5 kg. Poďme si ho ukázať. Záber taký nesmelý, ale tanker je tam. Jo. Jedna 20 moruša v dipe. Jo. Je tam. Tak, s touto krásnou rybkou sa lúčim. Ahoj. No poď môj. Bol to nezabudnutelný zážitok pre obidvoch, keďže vtedy sme boli na člne, proste kľudná hladina, jak tak, nefúkalo už. Opäť na 1,20. Vlastne všetky rybky som odchytal na Robin Red morušu alebo Robin Red chili. Inú gulu som tam, nie že ani nedával, lebo dával som tam inú gulu, ale nič. Takže tieto dve prichute Robin Red chili a Robin Red moruša šľapali ako hodinky. No a ukážem vám ešte nadväzec. Potom si ho ukážeme zblízka. Je to taký kombinovaný nadväzec a na ten všetky ryby som zdolal. Neveril som mu, lebo to strašne veľa uzlov na môj vkus. Na tom nadväzci je, môže hocčo povoliť, ale ani raz sa mi nepovolil a držal ústa rýb brutálne. Takže asi toľko k tomu. Zažil som tu asi rybačku snov. Asi určite. Prajem každému, aby si takto zachytal. No a taký štart sezóny som si ani nepredstavoval. Takže
Dúfam, že sa vám videjko páčilo. Nezabudnite sledovať Instagram, kde pridávam príbehy, príspevky z mojich rybačiek. Hodím vám to tuna, ako sa tam volám, no a ja sa s vami lúčim. Ako hovorím, dúfam, že sa vám videjko páčilo, no a vidíme sa čoskoro. Ahojte.